Milí poslucháči Rádia 7, v tejto chvíli sa začína relácia Pohodička a my tu v našom štúdiu sme aj obkolesení kamerami, čo znamená, že nás budete môcť aj vidieť na našom YouTube kanáli. Ak nás ešte nesledujete, tak vás do toho určite pozývame. Nájdete tam aj iné relácie, rozhovory, svedectvá, všeličo možné. A teda vítame ale aj samozrejme nielen divákov, ale aj našich poslucháčov. A ja vítam konkrétne aj mojich kolegov v štúdiu Rádia 7. Zdraví vás Lenka, ahoj Leni. Áno, všetkých zdravím. Aj Davy, ahoj. Ahojte. A zdraví vás aj Kika a my sa teda pustíme do dnešnej témy. Ak náhodou máte pri sebe Bibliu, tak si môžete nalistovať, v starej zmluve je taký prorok Zachariáš a možno, neviem teda ako často čítate takúto knihu, ale my sme sa ňou dnes rozhodli inšpirovať. A ak nemáte pri sebe Biblie, tak určite počúvajte, čo nám Boh chce cez svoje slovo dnes povedať. Budeme čítať zo Zachariáša z 11. kapitoly, verše 15 až 16 a aj tento diel Pohodičky sme nazvali, že opak hlúpeho pastiera a teda tento názov je vybraný práve kvôli tomuto textu, že vlastne Boh prichádza k Zachariášovi a hovorí mu, že predstav si, aké by to bolo, kebyže ako to vyzerá, keby pastier bol hlúpy, bol by nemúdry a takto pásol svoje stádo. Takto to nejak vyzerá. Zachariáš 11, 15 až 16. Riekol mi Hospodin, ešte raz si vezmi výstroj hlúpeho pastiera. Hľaď, ja vzbudím v krajine pastiera, čo sa neobzrie o tie, čo hynú, nebude hľadať tie, čo sa stratili, nebude hojiť poranené a nebude sa starať o zdravé. A ja som to preto nazvala, že opak hlúpeho pastiera, lebo my vieme, že Pán Ježiš je ten, ktorý robí presný opak. Ten, ktorý sa obzrie za tými, čo hynú. Ten, ktorý hľadá tie, čo sa stratili. Ten, ktorý hojí poranené a ten, ktorý sa stará aj o tie zdravé. Tak toľko zatiaľ moje také intro alebo premýšľanie, že prečo vlastne tento text, o čom sa budeme dnes rozprávať, tak vám dávam slovo, že ako vy premýšľate, keď vidíte tieto slova. Tak mne napadlo, môžem teda ja začať, že keď hovoríme o pastierovi, tak vlastne je to niekto v mojej predstave, kto sa stará o tie ovečky a teda ak to prenesiem do toho významu vlastne tej služby a starostlivosti o ľudí, takže to niekto, kto sa stará o druhých a je to súčasť Božieho povolania v jeho živote. Vlastne k tomuto povoláva Boh. A teda áno, keď si dala túto tému, že opak hlúpeho pastiera, tak som si hovorila, že áno, opak je múdry pastier. Takže ak ja som teda povolaná do tejto služby, aby som bola pastierom, človekom, ktorý sa o niekoho postará, minimálne o tých najbližších v kruhu svojej rodiny, a myslím si, že to sme povolaní úplne všetci k tomu, aby sme poslúžili, ale teda môžem to rozšíriť aj na cirkev, na službu vlastne v cirkvi alebo vo svete stráteným ľuďom, takže a myslím si, že k tomuto fakt potrebujem Božiu múdrosť. Že nedá sa to robiť nejako spontánne, neviem to urobiť tak, že budem mať nejaké skúsenosti a budem čerpať zo skúseností, pretože som si uvedomila, že každý človek je úplne iný. Už len keď si zoberiem, že ako mamina 3 detí majú tých istých rodičov, vychovávali sme ich spolu s manželom, ale každý z nich aj na tú istú situáciu reagoval úplne iným spôsobom a o to viac vlastne ľudia, ktorí sú okolo nás v cirkvi, ktorým túžime slúžiť, takže naozaj fakt potrebujeme tú Božiu múdrosť, potrebujeme to vystrojenie k tomu, aby sme neboli tí hlúpi pastieri, ktorí teda idú tak, ako to cítia. Tak to by som to povedala. Ja by som možno nadviazal na to, čo si hovorila, že mne presne ten text ako keby na jednej strane je to taká tá výstraha toho, aby sme nejednali tým spôsobom, ako je tam napísané, a na druhej strane ja som to ako keby tak otočil a uvedomil som si, že je to vlastne ten návod, ako má vyzerať ten dobrý pastier. A hneď tá prvá veta taká, že
že ja vzbudím v krajine pastiera, čo sa neobzrie o tie, čo hynú. Tak presne mi napadlo, že ako tu aj sedíme, sme všetci zapojení v cirkvi v rámci služby a tak ďalej a presne mi tak ako keby evokovalo to, že je to presne taký ten druh služobníka, ktorý, a teraz si pod služobníkom nemusíme vnímať len nejakého kazateľa alebo nejakého staršieho zboru a podobne, ale služobníci sme vlastne všetci my, ktorí sme sa vydali Pánovi Ježišovi na 100% a práve ten pastier, ktorý sa neotočí na tie ovce, ktoré hynú, hej, že to sme vlastne my, ktorí žijeme v tomto svete a možno v našom okolí, naši susedia, naša rodina, sú možno ľudia, ktorí vôbec nepočujú Boží hlas, možno vôbec Boha nevnímajú ako svojho Boha a pána svojho života. A to, čo máme vlastne my robiť, aby sme sa nestali tým hlúpym pastierom, ako je to tu napísané, je vlastne to, že sa máme obzerať po tých ľuďoch, čo hynú. A tam je to presne také, hej, že ja vediem mládež u nás v cirkvi a častokrát sa mi tak donesie taká ako keby taká myšlienka, že ale vieš, ja som introvert, ja nemôžem kázať evanjelium, pretože to nie je o mne, ja neviem byť taký, neviem to predať a neviem čo. A tam iba to je presne to uvedomenie si toho, že my nemusíme predávať evanjelium, že my ho iba zdieľame s ľuďmi a nemusíme argumentmi presviečať niekoho o tej pravde, ale môžeme iba sa zdieľať to, čo žijeme, ako žijeme, to, čo Pán Boh robí medzi nami a ten Boží dotyk nie je, že ja ho teraz ovplyvním nejakým krásnym slovom, ale že tá Božia moc, keď my ho uvoľníme, to slovo, tak Božia moc potom pôsobí v tých ľuďoch. Takže toto je možno taká aj výzva pre mňa samotného, aby som nebol tým hlúpym pastierom, že mi to je jedno, že nejakí susedia okolo mňa hynú, ale že aby som tak sa orientoval na tých ľudí a bol tam pre nich a keď stretnem, ja mám susedov, ktorí sú moslimovia napríklad, tak keď ich stretnem vo výťahu, tak nejdem robiť nejaký konflikt s nimi, vytvárať niečo, ale že naopak chcem presne sa zaujímať o nich a chcem im zvestovať evanjelium. A presne v tomto aj spočíva to obzretie sa, nie? Že vlastne nejdeš si len tou svojou cestou, že ja už som v pohode, ja už som spasený, ale že sa obzrieš za niekým, na kom ti začalo záležať jednoducho, lebo vidíš, že Bohu na nich záleží. A neviem, že ako ste to vy mali, ale teda ja som, keď som bola malá a boli sme na nejakých takých, že rodinných prechádzkach, alebo som bola so sesternicami, alebo proste mala som pocit, ja som bola dlho najmladšia v rodine, tak som mala pocit, že všetci sú už tí veľkí a ako sme boli na nejakých prechádzkach, tak oni mali také svoje témy, o ktorých sa rozprávali a niekedy som mala pocit, že tak zaostávam, akože, ale aj doslova vzadu, že mne sa aj nechcelo niekedy sa do toho zapájať, ja som aj niekedy nechápala, čo riešia stále. Do toho nemám vlastne ani až tak rada prechádzky a do toho som sa začala tak akože ľutovať a teda ja som si potom vymyslela takú smutnú hru, ale to bola akože čistá sebalútosť, hej. A to bola taká moja smutná hra, že ja na chvíľku teraz zastavím a že budem rátať, že o koľko sekúnd si tí dospeláci predo mnou všimnú, že vlastne nejdem vedľa nich. A niekedy si to fakt nevšimli. Už som to iba rátala, že ja už ich strácam z dohľadu, tak som sa rozbehla za nimi. Ale akože bola to čistá sebalútosť, len si hovorím, že presne toto je to, čo Pán robí, že on si všimne, keď zaostávaš, že on sa otočí, on sa obzrie za tými, ktorí sa možno aj sami rozhodli, že nepôjdu ďalej kráčať za ním. A presne toto, David, čo hovoríš, že vlastne keď hovoríme evanjelium druhým, tak to je to obzretie sa, že my môžeme aspoň nejaký záujem prejaviť. Možno nestihneme byť s tými ľuďmi v neviem akých vzťahoch, nestihneme možno rozvíjať veľa kontaktu, ale aspoň to obzretie sa je kľúčové a môže to byť kľúčové aj v ich príbehu. Ešte spomeniem jednu vec, čo mi nedávno teda hovorili také kamošky, že rozprávali sme sa o tom presne, že ako naberať aj odvahu hovoriť druhým o Ježišovi tak napriamo a jedna z nich vlastne povedala takú zaujímavú situáciu, že ona má teda neveriacu kamošku, ktorej hovorila o Ježišovi, ale vlastne sa dostali aj do tých tém, že vlastne že
ako môžeš vedieť, že či pôjdeš do neba, keď zomrieš a takto a že vlastne tam nejde o to, že sa tu ideme hrať na dobrých a zlých ľudí, ale vlastne na to, že či veríš v Ježiša, na tom bude záležať, hej, a že podľa toho. A tá kamoška sa teda pýtala také, že takže to vážne, že môžem byť že odsúdená akože za svoj hriech, že nebudem vlastne v nebi, že budem proste vo večnom zatratení, že tomu veríš naozaj, sa pýtala tej kamarátky a hovorila, že áno, že tomu verím. A že odvtedy táto jej neveriaca kamarátka normálne, že vyčíta kresťanom, ak ju akože neupozornia, že napríklad, že na to, že ako to je teda po smrti, hej, lebo je taká, že ja tomu síce neverím, ale ak ty tomu veríš, tak vlastne ty ma málo miluješ, keď ma neupozorníš na toto. Že wow. Tak som si hovorila, že toto je úplne krásne, že vlastne tá láska, to obzretie sa za niekým druhým musí byť vlastne naozaj, že prejav tej lásky a toho, ako Boh sa zaujíma aj o nás, tak aj my sa chceme o ďalších. A myslím si, že tak úplne prakticky, že to zasahuje do takej našej komfortnej zóny. Že nie vždycky to obzretie je také, že som práve taká nažavená, že idem sa obzrieť a mám ten súcit a mám ten čas, tak toto poviem, že ten súcit by sa ešte aj našiel. Ale ten čas už. Ale ten čas si reálne potrebujeme urobiť a presne aj mne sa teraz v uplynulých týždňoch stala taká situácia, že mi napísala jedna mladá žena a nezvykneme si bežne písať, ale ona mi napísala, že vieš čo, že mám veľmi ťažký čas, mám tieto a tieto veci, že prosím ťa, že môžeš sa za mňa modliť. A ja, jak som si to prečítala, tak jasné, hneď som jej napísala, áno, budem sa za teba modliť, že stojím za tebou v tej veci. A jak som jej to odoslala, tak úplne mi tak Duch Boží hovoril, že no skúsa jej opýtať, že či tento piatok by sa mohla s tebou stretnúť, stretni sa s ňou a vypočuj si ten jej príbeh, to, čo ti napísala v tých pár vetách. A tak ja som teda jej rýchle napísala potom náspäť, že a môžeme sa spolu stretnúť? A ona, že no to by som bola veľmi šťastná, že určite nájdem si na to čas. A pre mňa napríklad, preto hovorím tento príbeh, že je veľmi fakt podstatná tá Božia navigácia, že môžeme mať naozaj plno súcitu k ľuďom a takisto potrebujem ale ja osobne takú tú navigáciu, že s kým mám tráviť ten čas, pretože je veľa núdznych alebo aj potrieb, ktoré ľudia zažívajú. A napríklad pri tejto dievčine úplne som vnímala, že mi Duch Boží hovoril, že vieš čo, že ona potrebuje, aby si ju vypočula, aby si bola s ňou, aby si ju vypočula. A tak vlastne sme sa aj stretli, ona mi povedala tie veci a naozaj to, čo mi Pán Boh dával na srdce je, že aby som uvoľňovala taký Boží život do jej situácie, aby som hovorila Božie slovo do tej situácie a možno aj ju tak uvoľnila z takej viny, ktorú nejak prežívala za veci, ktoré vlastne ani nespôsobila ona, ale boli to ťažké okolnosti života. A keď som sa s ňou stretla potom o týždeň aj niečo a pýtala som sa jej tak, ako sa máš, myslíš, že to stálo za to, že sme sa stretli, tak ona mi hovorí, že vieš čo, že tak som ti vďačná, že si sa so mnou stretla a videla som, že len taká malá vec, že som bola ochotná za ňou prísť, že som bola ochotná si ju vypočuť, že to zmenilo akoby ten jej pohľad na tie veci, ktorých sa doslova topila, že Pán Boh si ma mohol aj použiť na to, aby bola vyťahnutá z toho a toto mi napadlo práve v tom, že niekedy naozaj potrebujeme vystúpiť z tej komfortnej zóny, že je super, že mať súcit a aj niečo urobiť tak len sami pre tých ľudí, ale pre mňa je veľmi také kľúčové počuť Boží hlas a keď ma vyzve k tomu, aby som urobila nejaké praktické veci, tak potrebujem to urobiť a presne Davy mi napadlo to, že tam sa vlastne dokáže tá Božia moc, že keď posluchneme Boha a ideme vo viere v tom, že aha, že Boh ma navigoval, tak on sa potom k tomu prizná a to je fakt, že taká radosť potom slúžiť aj ľuďom, aj keď majú tie bremena, lebo nie je to príjemné veľakrát a ľahké vypočuť si tie veci, ale vďaka Bohu, že on keď sa do toho vloží, že tak tam je ten priestor na zmenu. My budeme v tejto téme pokračovať, milí poslucháči, naladenú máte Pohodičku.
Pokračujeme v relácii Pohodička, my sa dnes rozprávame o takzvanom opaku hlúpeho pastiera, pretože v Biblii, v knihe Zachariáša, máme zaznamenané také, ja som to tak rozdelila, že tam sú v podstate také 4 vlastnosti, že ako by sa nemal pastier správať, hej? Že keď je to nemúdry pastier, tak sa neobzrie o tie, čo hynú, o tie ovečky, hej? Nebude hľadať tie, čo sa stratili, nebude hojiť poranené, a nebude sa starať o zdravé. Tak už sme trošku načrtli aj s tým obzeraním sa za druhými, keď nás do toho Pán volá, ako to vyzerá aj v praxi. A David, teda ja ešte tebe dám slovo, že ako ty vnímaš tento text, čo tebe ešte napadá, ako sa k tebe Pán prihovára. Ja by som ešte povedal možno taký doplnok k tomu, čo si Leni ty hovorila pred tou prestávkou, že mne ešte napadlo, že ja mám tiež taký príbeh v rámci toho, ako som mohol zdieľať evanjelium a nie je to taká podprahová reklama, ale je to predsa len ohľadom Rádia 7. Bol som v jednom autoservise a musím sa priznať, že tie vzťahy s tými servisákmi je niekedy veľmi ťažké udržiavať, lebo proste oni tak viac sa starajú o to auto ako o vás, čo tak to aj má byť, samozrejme. Ale nie vždy sa mi proste podarilo sa s nimi tak o tom rozprávať a tak. A priznám sa, že som si tak povedal, že no, tak pokiaľ ja sa s nimi neviem rozprávať a oni prejavujú ten záujem o to moje auto, tak chcem, aby to auto im svedčilo. Takže nech ono rozpráva. Vieš. Presne tak. Tak som si nechal naladené Rádio 7 na rádiu. Správne. A viackrát sa mi stalo v iných servisoch, že som naladil Rádio 7 a keď som si preberal auto, tak bolo preladené rádio. A tu normálne, že bolo naladené stále to Rádio 7 a bolo ešte že zvýšený hlas. Takže ten človek, ktorý to opravoval, viditeľne počúval, že čo sme tam hovorili. A nie je to reklama na Rádio 7, ale je to možno práve aj tá výzva pre nás, aby sme, ak naozaj sa modlíme za ľudí, akým spôsobom ich oslovovať, tak práve toto je napríklad aj tá možnosť, ktorú môžeme použiť. Ale teda keď prejdem ďalej v rámci toho textu, tak je tam napísané, že ten pastier nebude hľadať tie, čo sa stratili. A ja si uvedomujem, že myslím, že mnohí z nás, aj verím asi, že aj všetci, čo tu sedíme v tomto štúdiu, tak poznáme niekoho, kto žil s Pánom Bohom a potom zrazu to nejako skončilo v jeho živote. Ja som si uvedomil, že život kresťana môže vyzerať presne týmto spôsobom, že tak pozorujeme, že kto chodí do cirkvi, kto chodí na skupinky a potom zrazu to tak uteká nejako a my tak iba sedíme, pozorujeme a hovoríme si, no škoda, že nechodí medzi nás. Ale že je tam tá výzva vlastne toho dobrého pastiera, aby sme oslovovali tých ľudí, aby sme ich hľadali, aby sme ich nenechali stratiť sa, ale aby sme kráčali za tými stratenými ovečkami. A ja keď som tak rozmýšľal, tak som si uvedomil, že napríklad moje modlitby, keď sa modlievam, tak moje modlitby častokrát smerujú k ľuďom, ktorí napríklad ešte nikdy neprijali spasenie. Ale presne také uvedomenie toho, že do akej miery sa ja modlím a prihováram za ľudí, ktorí sa stratili. Že toto je niečo, čo by sme mali robiť, je to tá pozvánka aj v tomto texte. A je to niečo, čo môžeme robiť a čo by sme že nie, že môžeme robiť, že bolo by to pekné, ale čo ten dobrý pastier, ten dobrý správca, keď to tak nazvem, musí robiť, aby proste, pretože to je tá charakteristika toho dobrého pastiera. Presne, to sú presne veci, ktoré sa chceme učiť od Pána Ježiša. Že opäť to nie je, že z našej síly ideme, presne ako si aj ty, Leni, hovorila. Asi nadväzujem na vás obidvoch, keď poviem, že my potrebujeme sa učiť od Pána Ježiša, pozerať sa na to, že aký on je dobrý pastier a potom to budeme vedieť pretavovať ďalej, lebo z našej vlastnej síly presne ani by som si nevedela usporiadať, že vlastne komu sa má venovať, ako, kedy a ten čas, hej, že súcit by bol, ale čas už je druhá kapitola, presne. A niekedy aj so súcitom mám problém. Ja keď sa pozerám do tohto textu, tak presne, že obzerať sa za tými, čo hynú a ešte hľadať tie, čo sa stratili, ešte tam akože si viem predstaviť, že často myslím na tých ľudí a presne, že pozývať ich naspäť a takto. Ale potom, keď tam je, že hojiť poranené a starať sa o zdravé, tak ja mám niekedy pocit, že ja mám akože strašne málo trpezlivosti a uvedomujem si ale potom spätne, že
ja prosím Boha o trpezlivosť s týmito ľuďmi a jasné, že mi je ľúto, keď je hoci kto poranený a potrebuje proste pomoc a je to človek kresťan, ale v mojej hlave to je také, že veď sa máš modliť, máš Božie slovo, že čo ti ja mám ešte viac čo povedať, ale je to akože, je to hrozný prístup, lebo je to taký tvrdý. Pán Ježiš za mnou prichádza, keď si predstavím, že koľkokrát za mnou prišiel Pán Ježiš a vedela som, že mi pripomína proste o sebe pravdy, ktoré som už dávno mala vedieť a ktoré som mala aj žiť, ale som sa začala utápať vo svojich myšlienkach, hej. A keď si predstavím, koľko do mňa Boh investoval cez ľudí, čo sa o mňa starali, už keď som bola veriaca, hej, že to teraz nehovorím ani o mojom neznovu zrodenom stave, ale už keď som bola veriaca, koľko ľudí sa o mňa staralo, koľko do mňa Boh vložil starostlivosti a opatery, že vlastne je to mňa absolútne desivé, že ja nemám trpezlivosť pri ďalších veriacich. Že ja mám proste nastavenú hlavu, že pomoc, ľudia idú do zatratenia, potrebujeme zvestovať evanjelium. A mne Pán Boh aj viackrát v živote dal skupinu ľudí, keď som sa modlila za to, že komu sa venovať a takto, tak stále sa tam tak nejak akože, že stále bola prevaha tých, čo už veria, hej? A áno, sem tam sa zjavil niekto, kto sa stratil, alebo kto, ako text opisuje, že kto bol v tom hynúcom stave, duchovne to hovorím, hej? Ale akože, že prevaha ľudí bola že to sú veriaci už, hej? Znovu zrodení ľudia. Ale mne odchádzala trpezlivosť a pozerala som sa na nich, že mám pocit, že stojíte na mieste, každý týždeň riešite ten istý problém, nič s tým nerobíte, že ja som bola úplne nahnevaná, ale v tomto ma Boh úplne začal potom meniť a nehovorím, že už mám vyhraté, len akože keď sa pozerám na tieto verše, tak ja mám zvýraznené v mojom srdci zase tie druhé dva, že starať sa o poranené, starať sa o zdravé, hej, že koľkokrát ja som to potrebovala a ja to stále potrebujem. Každý deň prichádzam ráno za Pánom s tým, že ja potrebujem byť s ním, hej, ale už potom druhým, prečo to neviem až tak trpezlivo dať. Tak toto je niečo, v čom ma Boh aj mení a aj si to už začínam vyslovene užívať, že tá evangelizácia si väčšinou predstavíme, že hovoríme druhým, ale my sami potrebujeme počuť evanjelium aj navzájom. A ja tiež som presne premýšľala o tomto, čo si hovorila, Kristinka, pretože pred nejakým časom som sa starala o dve ženy, ktoré sa približne v rovnakom čase rozhodli nasledovať Pána Ježiša, ale každá z nich úplne iným tempom bola schopná zbaviť sa tých návykov a osvojiť si takéto Božie aj premýšľanie, aj spôsoby jednania a zvyky a vlastne presne to chcem aj ja povedať, že tá starostlivosť vyžaduje aj určitý čas a že my potrebujeme k tomu Božiu lásku, veľa Božej lásky vo svojom srdci, aby sme neuponáhľali veci, pretože každý ide iným tempom a myslím si, že práve v tom štýle života, ako sme teraz naučení, že všetko robiť rýchle, že tak tu neuponáhľaš, lebo aj keď fyzicky si chorý, že ty potrebuješ čas na zotavenie. A o čo viac, keď ľudia menia svoj štýl života, spôsob, to nie sú jednoduché veci, zvlášť ak roky ideš v tom istom myslení. No. Takže presne toto aj mne napadlo, čo ty si hovorila a taká ďalšia vec, ktorú ja som si pri tom uvedomila, bolo to, že ja mám robiť to s radosťou. Že mám slúžiť s radosťou týmto ľuďom, pretože ak by som to robila z prinútenia alebo z nejakej takej poslušnosti, že viem, že je to dobré a urobím to, tak ten človek to cíti. A cíti sa potom, že je pre nás takým bremenom. A nie je to, čo Pán Ježiš od nás chce. Pretože ja sama osobne tiež nikdy som nemala pocit vo vzťahu s Pánom, že som jeho bremeno. Že koľko sa on o mňa staral, ale nikdy mi nedal najavo, že vieš čo, že si už také bremeno pre mňa, hej, s týmto ideš už 399. krát za mnou, hej, že nikdy to tak nebolo. A že presne, jak si aj ty na začiatku hovorila, že učíme sa od Pána Ježiša, že pre mňa toto je veľmi taká vec, že aj keď by som išla x krát a byť verný v tej službe a naozaj vďaka Bohu, že môžem ísť už niekoľko rokov v tej službe, že sú to desiatky rokov, ale že pre mňa
fakt, že také, čo Boh mi počiarkuje, je, že rob to s radosťou. A pre mňa napríklad toto je výzva pre osobnú svetosť. Aby vlastne som nemala svoje limity, nemala svoju predstavu, ako sa starám o tých, ktorí potrebujú zahojiť, ale aby som mala vždy to počutie Božieho hlasu, aby to bolo z toho, že ja slúžim z tej Božej plnosti, nie zo svojej skúsenosti, nie zo svojho programu, ktorý mám v tom diári, ale z toho, že Pán Boh ma vedie a že on ma aj zmocňuje k tejto službe a venovať sa tomu jednému človeku, nie s tým pocitom v hlave, že koľko času som teraz strátila a nevenovala som sa ďalším 2-3 ľuďom. A toto som napríklad mala v cirkvi nejaké obdobie po skončení bohoslúžieb. No tam rozdeliť ten čas na rozhovory, to býva ťažké. Presne. A potom mi Boh povedal, že vieš čo, ale ja sa pozerám na tvoje srdce. Nie na to, že ako ty postíhaš aj to, aj s tým, ale že keď tento človek za tebou príde, tak venuj mu svoje srdce, že maj ten čas, že nebuď taká, že áno, ale že on už vidí v tvojich očiach, že ešte tam za tým sa pozeráš. Presne. Presne sa v tomto trénujem, že keď sa so mnou niekto rozpráva po bohoslužbách, že Kristi, nepozeraj sa mu nad hlavu a hľadaš ostatných, s kým potrebuješ, vieš, že tohto ti sem Pán dal, tak jemu máš prejaviť lásku teraz. Áno. Čiže úplne takéto praktické veci a pre mňa to je, že vieš čo, že buď so mnou a ja ťa budem navigovať, že ostávaj so mnou, že nemaj svoje predstavy aj o službe, aj o dobrých veciach. Nech tam Boh je naozaj ten prvý, čo ma vedie. Ja sa pridám, že je tam presne, ja tam vidím dva také extrémy. Ten jeden extrém je, že taká tá tvrdosť, Kika, o ktorej si ty na začiatku hovorila, že mám sa starať o niekoho, kto je zranený. A moja prvá myšlienka je, že tak to je nejaký slabý kus akože kresťana, že však to ja si sám riešim, tak prečo by som ja mal o niekoho sa starať. A potom tá druhá vec, že starať sa o niekoho, starať sa o zdravé, hej, o to, ktoré nie je poranené. A to zrazu ti také príde, alebo mne to príde minimálne tá myšlienka, že a však načo žije, funguje, prináša ovocie, na čo by som ja mal niečo akože riešiť. Takže toto je ten jeden extrém, ktorý vidím. Ale potom ten druhý extrém je napríklad to, že taký syndrom butlavej vrby. Hej, že s takou práca so svojou dušou a zrazu tak akože si tam pre toho človeka tak ho čičikáš a snažíš sa mu akože tak áno, chápem, je to ťažké a tak ďalej. Ale že vlastne neprichádza ako keby nikde tá Božia pomoc, ten Boží zázrak v tom živote, ale je to len také, že áno, hladkám ťa, také duševné a vlastne zrazu si človek uvedomí, že má veľmi veľa ako keby času trávi s tým daným človekom. Zrazu zistí, že ten človek je úplne totálne emocionálne naviazaný na teba. A tretia vec, že vlastne za tie stretnutia, čo sa stretávame, tak zrazu zistíš, a teda zistím napríklad ja, že aha, ale my sme si vôbec nečítali Bibliu posledné 3 mesiace, čo sa stretávame. Že v podstate je to len o takom rozprávaní. A toto je napríklad ten druhý extrém, že kde vidím, že kde sa naozaj musíme pracovať s Božím vedením a tou Božou múdrosťou, pretože poviem tak, že keď sa pozeráme na život Pána Ježiša, tak môžeme vidieť, ako on jedná so svojimi učeníkmi. Že boli tam učeníci, ktorých si vedel privinúť na svoju hruď, teda bol tam ten silnejší vzťah, taký vrúcnejší, ale zároveň tam nikde nevidíme, že by Pán Ježiš ťahal tých učeníkov, že Janko, tak poď so mnou, Peťko, ty poď so mnou a neviem čo, ale on proste povedal, viete čo, teraz pôjdete do okolitých miest a budete kázať evanjelium a choďte. A proste ich vyprevadil 2 vetami, ktoré si čítame v Biblii a oni proste sa rozhodli, že idú. A verím tomu, že keby to bol duševný vzťah, tak oni by mu povedali, a prečo nejdeš s nami, však poď s nami, my taký dohľad, že by si robil nad nami a neviem čo, hej. A ja to tak akože veľmi možno tak zosmiešňujem teraz, tak v úvodzovkách, ale je to možno tá výzva aj pre mňa samotného, aby som nenadväzoval úplne len tie duševné vzťahy a nebol tou bútlavou vrbou, kde sa ľudia chodia vyplakávať, ale aby som bol úplne taký jasný, že ako si aj ty, Leni, hovorila, že vypočujem si toho človeka, ale mám možnosť mu potom hovoriť to Božie slovo, mám možnosť mu sa modliť spolu s ním a nepriputávať si ako keby ho k sebe.
Tak, milí poslucháči, aj vám, že je nám veľa múdrosti do toho, ako sa budete aj vy starať o ľudí, ktorých vám Boh dáva, a verím tomu, že Boh nás bude aj v tomto viesť a dávať nám múdrosť. My už v tejto chvíli budeme končiť našu pohodičku. Ďakujem veľmi aj Lenke, že si tu dnes s nami bola. Ahoj. A ja ďakujem za pozvanie, lúčim sa. Ďakujeme aj tebe, Davy. Ahoj. Ďakujem, ahojte. A lúči sa s vami aj Kika. Budeme sa počuť opäť na budúce.